Dobrý deň. Pozrime sa teraz na ďalší vývoj vyšetrovania údajných volebných podvodov v USA. Moje meno je Petra Adamicová, sledujete NTD Slovensko. Viacerí pracovníci v amerických prezidentských voľbách opísali nepriateľské správanie, ktoré im zamedzilo vo výkone ich úloh počas volieb a prepočítavania hlasov. Jeden svedok, ktorý pracoval ako doručovateľ poštovej služby, sa dopočul, že jeho poštový úrad mal v úmysle antedatovať viac ako 100 000 poštových hlasovacích lístkov. Keď sa pýtal, či by sa kvôli hlasovacím lístkom nedostal do problémov, dostal odpoveď. The employee said, "No, I wouldn't, as long as they were postmarked for the 3rd. And then she hesitated for a moment and said that's why they had us do that, referring to USPS employees. I didn't bring any of this to the attention of the supervisors at the USPS at the time, due to what I perceived to be their hostility towards the president and their evident contempt of the law." Tento svedok povedal, že počul tých istých zamestnancov pošty, ako si robili vtipy zo zákazníkov. Pýtali sa ich, že za koho hlasujú. Ak povedali, že za prezidenta Trumpa, vyhodili ich hlasovací lístok priamo do koša. Ďalší svedok bol Phil Klein, riaditeľ projektu Amistad. Ten opísal praktiky organizácie Centrum pre technológie a občiansky život, ktorá dostala od zakladateľa Facebooku Marka Zuckerberga $350 miliónov. Tá darovala 5 mestám vo Wisconsine $100 000 na vytvorenie programu bezpečných volieb, ktorý sa však odlišoval od plánu volieb vo zvyšku štátu. Klein povedal, že tento program považoval povinnosť identifikácie voličov za prekažku, ktorú bolo treba odstraniť. Keď sa pýtali jedného svedka, či podal sťažnosť na Wisconsinskú volebnú komisiu, povedal, že nie, lebo im vôbec neveril. Do not have any faith in our election commission. NTD sa rozprávala s 2 volebnými pozorovateľmi, ktorí dozerali na prepočítavanie hlasov vo Wisconsine. Obaja povedali, že boli umiestnení príliš ďaleko na to, aby mohli riadne dozerať na priebeh prepočítavania. Volebná pozorovateľka republikánov v okrese Milwaukee vo Wisconsine povedala, že pracovníci demokratickej strany na ňu stále podávali sťažnosti. V jednom prípade to bolo preto, že odfotila krabicu na hlasovacie lístky. Get personal information of the voters. Okay, so that guy, as soon as he saw me took a picture of the box, he stood up and then keep on taking picture of me. Well, he's seen that I can take a picture of you, but you cannot take a picture of that box. I can't believe it. They are so mean. Pani Zhao povedala, že bola príliš ďaleko na to, aby mohla zmysluplne kontrolovať proces prepočítavania. The yellow line is 6 feet away, and I stand right behind the chair, which is more than 7 feet away from the envelopes. And then plus the envelopes is, when I look at the envelope, all the writings are upside down. I cannot see anything. I cannot see the letters. The only thing I can see is the length of the letters. Republikánsky pracovníci jej raz povedali, že demokrati po nej išli a že radšej by ju nechali odísť, lebo inak sa ju pokúsia demokrati vyhodiť. Aj ďalší pozorovateľ povedal, že nemohol zmysluplne dohliadať na prepočítavanie hlasov. But in Milwaukee, the rule was 6 feet between the observers and the election officials who check the ballots and the envelopes, and that distance is too far for any observer to be functioning effectively. Pán Lu tiež upozornil na absenčné hlasy. Absentee ballot itself is not the right, but is a privilege. You need to apply for it. Therefore, without the application form, the absentee ballot should not be valid. And therefore, from my point of view, if I do not see an application form that matching the absentee ballot, then the absentee ballot should be invalid. And in the 5 days I was there, I've seen not a single one application form whenever the absentee ballot envelope will show up. Therefore, from my end, those absentee ballots should be all invalid. Zle organizované hlasovacie miesta, slabá bezpečnosť a systémy, ktoré podporujú podvody.
Takéto podozrenia ohľadne amerických volieb vyplynuli z vypočutia v štátnom kongrese v Georgii. Poslancom bolo na zasadaní odprezentované množstvo dôkazov. Trumpov právnik Rudy Giuliani poukázal na video z okresu Fulton, kde volební pracovníci poslali domov médiá a pozorovateľov údajne kvôli tomu, že unikala voda z potrubia, ale pritom ďalej zrátavali hlasy. So you're not isolated just in Georgia. Is at around approximately that same time in Philadelphia, they closed down. Maybe a few minutes earlier, a few minutes later. Jeden z volebných pozorovateľov povedal, že najväčším problémom bolo, že nikto nedohliadal na proces posudzovania hlasov. Posudzovanie hlasov sa vykonáva, keď je hlasovací lístok nesprávne označený alebo volič na ňom označí viacero kandidátov. And from the election director at Cobb County, from her mouth, we got to confirm that they were having overvotes turning up and they weren't sure why they were getting more overvotes because the overvotes were already supposed to have been sorted out. So you've got blue and black pins on the table. You've got mail-in ballots on the table. We're only allowed 4 observers in that one room. In that room, only one observer in the adjudication room. You're literally only lacking motive, and we know that there's motive. So you can be producing overvotes. Počas posudzovania lístkov s viacerými označenými kandidátmi a vkladania výsledku do systému môže volebný pracovník pozmeniť hlas akokoľvek chce. To uvádza aj táto ukážka volebných pracovníkov. Confirm ballot saved, move to next ballot. Okay. So it pulls up the next ballot that needs to be adjudicated. So you made a vote for someone where someone did not vote. I did, didn't I? Toto je len jeden z príkladov, ako mohli byť hlasy pozmenené, teda manuálnym vložením do ščítacieho stroja. V tejto veci nám ukázali fotografiu, na ktorej vidno, že iba jedna osoba vkladá údaje o hlasovaní do systému. Vyzerá to, že nikto nevykonáva kontrolu, či sú vkladané čísla presné. Pritom toto ščítanie je posledným krokom, po ktorom už nasleduje certifikácia výsledku volieb. Jeden obyvateľ Georgie nám povedal svoj názor, prečo aj vo svetle týchto dôkazov nechcú predstavitelia štátu podozrenia dôkladne preskúmať. Number 2, who wants to be that guy that opens this up overturning the results? And all of the violence and rioting that would come as a result of this election being opened up as a fraud. Volebný pozorovateľ v Detroite videl, ako sa sčítavajú neplatné hlasy. Pre NTD povedal, že bolo takmer nemožné napadnúť proces sčítavania. Chris Shornack o tom vypovedal pred Michiganským kongresom a tiež podpísal svedectvo pod prísahou. Deň po voľbách dozeral na sčítavanie absenčných hlasov v TCF centre v Detroite. Čo tam videl, ho znepokojilo. For example, the ballot will come in, right? And the poll worker, the employee, will take a scanner, like at the grocery store, and they'll scan it because there's a barcode on there, and then it'll pop up on a computer screen, and it'll say, for example, Chris Shornack, and here's his address in Detroit. What I witnessed is they would scan that ballot and it wouldn't register. Povedal, že sa to deje vtedy, keď sa meno, adresa alebo číslo hlasovacieho lístka nezhoduje s údajmi registrovaných voličov. Avšak volební pracovníci tieto neplatné lístky neseparovali. So you need to take that, set it aside and figure it out, put it in the problem stack. They were taking those and counting them anyways, and they would scan them and process them. Predtým Chris Shornack tiež pracoval ako volebný pozorovateľ v Michigane počas dňa volieb. Z 25 000 hlasovacích lístkov v jeho okrese bolo 10 chybných a teda neboli zarátané. V Detroite však nevidel ani jeden hlas, ktorý by bol vylúčený. Now Detroit having 174,000 ballots, they should only have 70 spoiled ballots, but they had so many it wasn't even countable. It's like, what explains that? Povedal, že v každom 4 ščítacích miestach, na ktoré dozeral, zarátali asi 80 hlasov napriek tomu, že nesedeli s voličskými zoznamami. Tiež uviedol, že nemal možnosť namietať voči volebným pracovníkom. S namietkami voči ščítaniu uspel iba 2-krát, avšak videl oveľa viac nezrovnalostí. And then the worst thing in the world that happened is the other poll challengers, if they were Democrats or from the ACLU or these other societies,
they would actually say to me, you can't challenge that. And I'm like, look, it's not matching. It's a wrong ballot number. They can't find it in the computer system. Chris Shornack tiež povedal, že obchádzaním volebných pravidiel v Detroite úradníci poškodzujú aj jeho hlas a hlas ostatných voličov v Michigane a preto sa rozhodol svedčiť. I don't want to do this for a living. This isn't my job. I do construction for a living. And I want to get back to my day job. But I've realized that now is the time to stand up and speak out. A lot of people have called me brave. I find that a little insulting. Since when is it brave to tell the truth? What a sad state of America that, wow, you're brave because you told the truth. Well, okay, but that's what people are saying. So get involved. Don't let this go, or we're going to lose our whole country. Pre priamy a rýchly prístup k čerstvým informáciám kliknite dole a prihláste sa k odberu videí NTD Slovensko. Ak chcete, aby sa viac ľudí dozvedelo o situácii v USA, kliknite like a donútite tak YouTube viac propagovať toto video. Prebiehajúce voľby v USA sú kľúčovou udalosťou, ktorej výsledok bez pochyby zmení celý svet na niekoľko rokov. Zajtra je 6. január, v americkom Washingtone sa však oddychovať nebude. Pripravili sme teda pre vás video o zasadaní kongresu, ktoré by ste si rozhodne nemali nechať ujsť. Video nájdete po kliknutí na odkaz hore. Moje meno je Petra Adamicová a za tým NTD Slovensko vám prajem pekný deň.